Alex pri novom videu z Clash Royale, no pri prvom videu. Dneska si dáme battle 2 versus 2. Takže uvidíme, budem hrať s týmto tu dekom. Ak nevideli ste profil, áno, mám tam Sparkyho na dvojke, Elektra a princesku, to sú také hlavné, takže ideme. Určite čakajte nejaký opening taký, že teraz na začiatok som nezbieral žiadne čestky. Keby vás zaujímalo, skadiaľ mám tie legendy, Sparky, z Legendary čestky vo shope, potom, čomu sa to tak dlho? Potom Elektra mám zo Super Magicalky z boja a Magicalky mám princesku. No. Teraz mi pôjdu elixíry jak rýchlo. Ajajaj. 5 minút Kedy mi to vlezie 3 mušketierky? Ješkoj, husličky. No, dobre. Jaj, lightning vadný. Takže teraz to dávame. Tak. Tu. Ajajaj. Bam! Ale som nemusel tam dávať, ale počkaj. Zoberiem mi to aj mušketierku, dobre. Bam, mušketierka je. Dobre, toto bol fail zápas. Ešte to skúsime tak dlho hrať, že... Ale to už nič z toho nezrobíme. Takže to som strašne zvedavý, ako sa tento ešte zápas bude vyvíjať. Neseklo vypí, takže... Tak. Už ide dramatická hudba. Kappa 1, 2, 3. Bam, pekný fail. Ale škaredý princ. 7 elikov, už to letí. Bam, netrafil sa, nádherne. Hok už je na veži, pekný. Teraz? Nezmiem tam raketku hlavne. Neviem takto to brániť. Budem takto. A teraz nemám šancu. Ale či to stihneme, to nikto nevie. On to lightninguje, ale dáš to také. Aspoň jednu vežičku sme si dali, čo? Pekne to ubránil všetko. Ale my máme slabú obranu. Dobre. To bolo well played, good game. To sú za hlasy zle. Dobre, dáme ešte jeden battle a... bude koniec. Toho, že mi teraz nesekne vyšli. 80... furt pri 80. No už. Augmontan. Má elektronika, no vidíš, aj balón. Má pri sebe balón? Nemá. Tu začneme s 3 mušketierkami, začneme na druhej strane a pripravíme si hoga. Valkyrie a hok. Poď hok. Ajajajajaj, toto bude asi dole väža, určite toto bude dole väža. Pripravíme si takto tak, bam. Dobre, ale hok a 2 mušketierky, prepáčte, sú na väži. Bam, nádherne, takto sa to hrá. Tu sa také nepríjemnosti dejú na tejto tu stránke. Nemám rád Darka Várka. Bam, a teraz. Tak. On je
Well played, normálne. The Magic to bolo. Tam je Wizard, The Magic, hovorí. Tak a pozri na ten Fireball. Bam. Ako, netrvalo dlho, ale bolo fajn. Tu furnieska, tu na... Jaj. Tuto zap. Nádherný elektron. Nádherný, ale to teraz nemyslím nízky. Ale ty Fire Spiritky si fajne udierajú ako. Poď. No. A čo mu neďakuješ? Tu by taká milióny sa tu hodia, taký pekný. A mám hordu, keby som mal v tomto deku, ale to sa nehodí. Takže už to začína byť na finále. Tomuto odfakačujem so Fireballom. Nestrafím sa. Trafím. Zapping. Ty si ale idiot. Dobre, ale... By som ho nechal na väži. Teraz vysahol Sparkyho. Teraz to je nádherná doba na vyťahnutie Sparkyho. Pozri, chlapec sa rozjedol. Pozri na to Fireball. Bam. Dep. Bam. Tak sa môžeš nabývať odznova. Jaj, ale hlavne mi neznič. Dobre, mali sme jednu prehru, jednu výhru, ne? V tomto videjku. Takže už akurát sa nám aj čas kráti. Tak, vyhrali sme. Good game. Takže pre toto video by to bolo všetko. Lajkujte, odoberajte a poprípadne aj komentujte. Čaute, tu od za.